stúpajúci počet samovrážd, sebapoškodzovanie a závislosti od sociálnych sietí u detí. Počet týchto diagnóz sa neustále zvyšuje. Tomuto vážnemu problému sa venovali detskí psychiatri na kongrese hlavolami detskej psychiatrie, ktorý sa konal uplynulý týždeň v hoteli Turiec. Je obrovský narastajúci trend duševných ochorení u detí a mládeže. Za posledných 10 rokov je to naozaj číslo, ktoré je viac ako 100%, čo sa týka napríklad hospitalizácií. Máme veľmi veľa depresívnych detí, narastá počet detí s pervazívnymi poruchami, čiže autistickými poruchami. Máme epidémiu transgender populácie, máme epidémiu mentálnych poruch príjmu potravy, teda anorexii, tie sú závažnejšie ako bulimie. Na konferencii zaznelo mnoho odborných prednášok a zaujímavé kazuistiky z pedopsychiatrickej praxe. Hovorilo sa o liečbe a o postupoch pri stanovení diagnózy. Je to kombinácia tém, ktoré sa zaoberajú klinickými aspektami, čiže tým, ako správne liečiť, ako postupovať, ako správne robiť diagnostický proces, prezentované na kazuistikách, čiže jednotlivých prípadoch, ako aj prácami, ktoré majú prepojenie s vedou a výskumom, čo je doména, ktorej sa na psychiatrickej klinike v spolupráci aj s fakultou venujeme veľmi intenzívne. Nárast detí s vážnymi duševnými ochoreniami si vyžaduje aj nápor na lôžka. Tých je v súčasnosti nedostatok. Ako uviedla Terézia Rosenbergerová, na Slovensku je 100 lôžok na 1,4 milióna detí. A keďže sa počty duševne chorých detí v porovnaní s dospelými zvyšujú oveľa rýchlejšie, situácia je kritická. V nemocniciach absentujú aj lekári špecialisti. Možno aj tie naše pracovné podmienky nie sú veľmi dobré, pretože zase odišli niektorí naši kolegovia na starobný dôchodok. Niektoré kolegyne úplne odišli od pedopsychiatrie, pretože nemali podmienky atestovať podľa svojich predstav a tá čakacia doba je veľmi dlhá. Oddelenie je dizajnované na 11 detských pacientov, tak to bolo roky rokúce. A boli aj situácie v poslednej dobe, kedy sme mali odhospitalizovaných 20 a viac detí. To znamená, že sme si museli pomôcť aj lôžkami na dospelom oddelení. To je, by som povedal, taký kompromis. Ideálne by bolo ponúknuť ten hospitalizačný pobyt v kvalite, ktorú si detský a adolescentný pacient zaslúži. S vyšším počtom lôžok pre psychiatrických pacientov počíta nemocnica svätého Martina. Ako bude vyzerať psychiatrické oddelenie v novej nemocnici, prezentovala na kongrese Martina Antošová so svojimi spolupracovníkmi. O tom sa dozviete viac, milí diváci, v hlavnom spravodajstve už túto stredu.